Vznášam sa vysoko v povetrí, opantaná pocitom slobody. Som rýchla, silná, nespútaná. Vychutnávam si dotyky vzduchu na krídlach. Dovolím vánku, nech mi strapatí striebristé pierka národi a krátkom krku. Zrak mám ostrý ako záblesk slnka na ľadovom čriepku. Stačí jediný pohyb hlavou a pohľadom obsiahnem svet. Les s fliačikmi lúk a čisteniek priamo podo mnou. Zlatom sa vlniace pláne na juhu i ponuré hory na polnočnej strane. Dovidím až k žiarivej stuhe rieky na východe, horskému chrbtu na opačnom brehu i velikánskému hradisku na jeho úpetí. K Nitre a Zoboru je to odtiaľto ešte kus cesty. No mám pocit, že stačí trikrát mávnuť krídlami a budem tam. Som bohyňa ovzdušia. Môjmu zraku nič neunikne. Hlboko podo mnou je lúka uprostred hustej dubiny. V tráve sa mienú dlhé uši a hnedastý kožušok. Bez zaváhania prirazím krídla k telu a blesku rýchlým strmhlavým letom zaútočím. Mocné pazúry sú pripravené zadrapiť sa do koristi. Zahnutý zobák už čoskoro zasadí smrtiací úder. Slovenský rozhlas uvádza pôvodnú rozhlasovú hru pre mládež Juraja Červeňáka Kliatba na zobore. Dobrý lov, kamarád. Aspoň niekto bude mať dnes poriadne raňajky. Trpezlivosť, bratku. Do večera sme v Nitre. Na kniežacom dvore nás čakajú iné dobroty. To dúfam. Tá sušená hovedzina mi zostáva akurát medzi zubami. Nemal si byť včera pažravý. Z tých dvoch hlucháňov sme si mohli odložiť aj na ráno. Lenže niekto musel všetko zdrúzgať. Do poslednej kostičky. Prosím ťa, veď to bolo pod jeden šteniací zub. Ideme? Poďme. Kus cesty je pred nami. Toto nie sú obyčajní pútnici. Čiernovlasý muž v sedle ušľachtilého vraníka je vyzbrojený ako veľmož a vyžaruje z neho síla. Nie je telesná, hoci aj tej má isto dosť. Jeho moc je skrytá vnútri. Koluje mu v krvi ako zakliatý oheň. Je to čarodejník. Niekto, o kom som už počul. A vlk po jeho boku. Aj z neho srší nadprirodzená sila. Jasne cítim, že jeho myseľ má ďaleko od jednoduchého zvieracieho vedomia. Prizriem sa im bližšie. Cítiš to, bratku? To musí byť šikovný sokol, keď si dokáže opiecť korisť na ohni. Máš pravdu. Pečená zajačina. Aha. Máme dočinenia so sokoliarom. Len pokojne, pokojne, paripa bláznivá. Zhodíš ma zo sedla. Prekliatý vták. Koro ti vletel do vlasov. Zajačina mu nestačila. Kam sa podiel? Tam, do dubiny. Nech sa prepadnem. Čo je? Tu máš svojho sokoliara. Prepáčte, Pierkovi, že vás vyľakal. Môže za to moja zvedavosť. Chcela som sa pozrieť, kto vôkol seba šíri takú čarodejnú moc.
Ak to dobre chápem, vidíš očami tohto sokola? Jedine nimi. Takže si... Slepá. Už od narodenia. Naučila som sa však prenášať svoje vedomie do myslí zvierat. Si vedma? Milada z Milhostu. To meno som už počul. Ja som dobre Rogan... Dobre, kto si. Nový černokňažník zo svätyne krvavého ohňa. A tvoj nezvyčajný sprievodca musí byť Gorivlad, vodca záhrobnej svorky. Už dávno nestrážim les večnosti. Černoboh ma vyslal do sveta smrteľníkov. Ó, takto sa teda dorozumievate. Prenos mysle do mysle. Veľmi zaujímavé. Kam máš namierené Milada z Milhostu? Do Nitry. Na Radomírovú žiadosť. Tak ako my? Môžeme cestovať spolu. Prečo nie? Najprv mi ale pomôžte s raňajkami. Ten zajac bol dosť veľký. Pierko sa už nakrmil a ja nie som kto vie aký jedák. Také pozvanie neodmietneme. Nasledujte ma. Táborím nedaleko. Oheň ešte horí, mesko bude teplé a šťavnaté. Na čo čakáme? Vidíš, bratku, tomuto ja hovorím raňajky. To bude tým ženským prístupom. Prečo ma Černoboh pridelil chlapovi, ktorý neuverí ani slanú vodu? Taký pech. Venuj sa kostiam, dobre? Tvoj meč, to je Krutomor, pravda? Démonická tvár vytepaná na záštite. To je Krutan. Bez ktorého do meča zakliali bohovia. Viem. Za dávnych čias Krutomorom bojoval sám Radhost proti zlým duchom a okrutným starým bohom. Človeku sa až nechce veriť, že zbraň samotného boha skončila v rukách smrteľníka. Aby si ju ovládol, potrebuješ naozaj mocné čary. Alebo ti musí prúdiť v žilách božská krv. Tak ako Roganovi. Jeho pradedo sa zrodil zo spojenia smrteľnej ženy a Černoboha. Dovolíš mi, aby som sa meča dotkla? Nie. Pre tvoje vlastné dobro. Škoda. Vidím ho síce pierkovým zrakom, ale radšej spoznávam veci vlastnými zmyslami. Vravela si, že si slepá od narodenia. Otec ma chcel obetovať bohom hneď, ako to zistil. Matka mu to ale nedovolila. Lenže keď som mala 3 roky, letné horúčavia suchá zničili úrodu a kraj zachvátil hladomor. Bolo rozhodnuté. Prebytočný hladný krk priviedol otec k dedinskému žrecovi, aby si mojou krvou uzmierili živu a velesa. Lenže bohovia po mojej krvi nedychtili. Inak by do našej dediny nepriviedli potulnú vedmu Jerinu. Mala som obetný nôž na hrdle, keď vkročila na obetisko a zadržala žrecovú ruku. Vycítila vo mne čarodejnú moc a kúpila ma od otca za striebornú sponu do vlasov. Jerina ovládala viaceré magické umenia. Jedným z nich bol prenos vedomia do mysle zvierate. Bola som dobrá žiačka. V 12 som prvýkrát vstúpila do mysle lastovičky. To bol let. 2 dni som z toho zvracala, ale aj tak sa mi to náramne páčilo. Svetlo, farby, tvary. To bol pre mňa celkom nový svet. Ešte nezývate? Kdeže? Je to zaujímavý príbeh. Priprav sa, že budem chcieť, aby si mi porozprával ten svoj. Možno neskôr, keď sa konečne dotrmácame do Nitry. Mimochodom, nevieš viac o tom, prečo nás Radomír zavolal? Zatiaľ som zistila len toľko, že poslal správu mnohým čarodejníkom a zaklínačom zblízka i zďaleka.
Sľúbil peknú odmenu, ale to asi vieš. Sama som zvedavá, o čo ide. Ale nie. Víno došlo. No aj moja čutora je prázdna. Vo Velesiciach pri Váhu mi dali na cestu medovinu, ale... Ale včera večer si zaháňal chlad dôkladnejšie, než bolo potrebné. Nič to. Blízko je prameň. Aj čerstvá voda dobre padne. Pôjdem nabrať. Netreba. Pokojne jedz. Ja to zvládnem. Aj tak idem ja. Neznášam, keď mi ľudia robia láskavosti. Myslia si, že slepá ženská je úplne neschopná. Nemusím sa dívať pierkovými očami. Pomocou ostatných zmyslov vnímam svet lepšie, než iný zrako. Nepoznáš Rogana. Na prejavy ľútosti by si u ňoho čakal až do súmraku bohov. Neurobil to preto, že by ťa podceňoval. Podľa mňa má jeho ochota celkom iné príčiny. Čo máš na mysli? Asi mu pekne voniaš. No, vy ľudia by ste povedali, že sa mu páčiš. Aha. Aby si rozumela, on nemá vo zvyku... morenine kosti. Celý si sa naježil. Čo sa deje? Braček! Vnímaš ma? Daj pozor, čo si sa zakráda lesom. Bežím ti na pomoc. Pierko! Sem, Milada! Nabok, vedma! To je krvavý oheň! Ak sa priblížiš, démon v meči zhltne aj tvoju dušu! Je po všetkom. Rozsekal si ich na márne kúsky. Tiež si niekoľkým výdatne pustil žilov. Pri Perúnovej brade povie mi niekto, čo to boli za krásavci? Tesáky a pazúry ako zo železa, pokožkastia, trojdňoví neboštíci a tá krv všade okolo. Fuj. Fuj. Lepkavá a čierna ako smola. To sú bielovlasí. Ľudožrúdsky démoni. Slúžia Belbohovi. Belbohovi? Praví sa, že ho Černoboh a Radhost premohli. Premohli? To áno. Videl som to na vlastné oči. Veľkolepá vojna bohov. Otriasla samotným Veldubom. Belboh nakoniec dostal poňufáku a bol aj so zvyškami svojho vojska uväznený v súmračných horách na druhej strane sveta bohov. Tak odkiaľ sa to tie ohavy nabrali? Niekto ich musel privolať nečistým obradom a ľudskou obetou. Otvoriť trhlinu medzi svetmi. Teda Belbohov uctievač? Myslela som, že si ich dávno vykantril. Nedostal som zďaleka všetkých. Koncom leta som na jedného naďabil pri Váhu. Ľudia tvrdili, že mal za sebou niekoho ešte mocnejšieho. Niekoho z Nitry. Myslíš, že to súvisí s tým, prečo nás Radomír pozval? Tak či onak. Tento výlet začína byť naozaj zaujímavý. Morenine kosti. Nech už sme na druhom brehu. Nenávidím všetky člny, lode, pramce. Nikto ťa na plť neťahal. Pokojne si mohol Nitru preplávať. Mokrý kožuch neznášam ešte viac. Tak, urodzené panstvo, sme tu. Vitajte v Nitre. Máte tu peknú výzdobu. Tie hlavy patrili zbojníkom a hrdlorezom, pani. Avarským štvancom, hladným vrchárom z Pohronia, potulným goričom a dragan. Knieža Radomír dal koli vstýčiť pozdĺž všetkých prístupových ciest, aby chamrať, čo príde do Nitry s úmyslom lúpiť a vraždiť, vedela, aký osud ju postretne. Časy sú zlé. Ľudské plemeno sa zvlčilo.
prečo sú zase vlci tí zlí? Postačí pol železnej hrivny? Vďaka, pane. Nech bohovia strážia tvoje kroky. Dúfam, že ťa počujú. Bohovia, čakala som hradisko, ale pozerám, že z Nitry je naozajstné mesto. Skoro sa vyrovná Mojmírovmu hostihradu. Tiež sa čudujem. Naposledy som tu bol pred 7 rokmi. Ešte v časoch, keď Nitra platila daň Avarom. Zdá sa, že jej pád kaganátu prospel. Spomínam si na blato, machom zarastené zemľanky a chajdy z prútia hliny. Pozri na tie honosné drevenice na pahorkoch. Obohnané palisádami ako samostatné hradiská. Určite tam sídlia vladykovia, bohatí kupci z cudzích krajov. Akvilejci, karatánci, morávania, vyslania, poľania. Prichádzajú po jantárovej ceste. Pred tamtým zrubom vidím runový kameň. To vyzerá na variakov. A tam na vežičke... Kríž? Aha. Frankovia? Práve teraz ale všetkých zaujímavé my. Vždy vás víta taký rozruch? To je Gorivladová zásluha. Ak ste si nevšimli, vy dvaja tiež nesplývate s davom. No, áno. Kniežací dvorec. Vítam vás, vznešení mágovia. Vďaka, knieža. Som Milada z Milhostu. Liečiteľka a zaklínačka. Som poctený, mocná vedma. A toto musí byť chýrny černokňažník zo svätyne krvavého ohňa. Koho iného by mohol sprevádzať černobohov bojovný vlk? Takže ste zachytili moje posolstvo. Už som prestával dúfať, že sa dostalo k tým správnym ušiam. Ako by som mohol odmietnúť prosbu dávneho druha v zbrani? Rád ťa opäť vidím, Radomír. Kto... Nech ma Perún na mieste zrazí bleskom. Rogan, čierny Rogan. Že som ťa hneď nespoznal, to sú mi veci. Najlepší lukostrelec Vojnomírovej družiny je teraz černokňažníkom zo svätyne krvavého ohňa. Dúfam, že je to dobré znamenie. Prichádzaš na poslednú chvíľu, bratku. Zostáva len deň, na najvyš dva a potom... Kto vie, čo sa stane. Ešte dnes obetujeme Bohom za to, že vás sem priviedli včas. Bohom patrí úcta a vďaka. Nič proti tomu, ale nemohol by si najprv obetovať nám? Nemusí to byť krásna mladá panna. Na rozdiel od bohov sa uspokojíme s teplým jedlom. A keby sa ešte našiel pohár vína či piva a trochu vody na zmytie špiny z cesty? Pravda, že hneď a zaraz poznáte chýrečnú nitriansku pohostinnosť. A pri večeri sa snáď konečne dozvieme, prečo si nás dal zavolať. Nechce sa mi tomu veriť. 7 rokov vravíš. Prisahal by som, že viac. Odvtedy sa zmenilo strašne veľa vecí. Napijeme sa. Na staré časy. Knieža. Varoval som ťa, aby si to nerobil. Rogan Milada, zoznámte sa s Jarožírom, našim najvyšším žrecom, strážcom Perúnovho chrámu. Nesúhlasil s tým, aby som do Nitry povolal ľudí, čo ovládajú čary. Uvidíš, že dôjde na moje slová, knieža. Ak je na väžbe aspoň štipka pravdy, nemal si dovoliť, aby sa nejaký bosurák čo len približil k hranisku. Namiesto toho si dvoch z nich vpustil do svojho domu. Prestaň, Jarožír. Posaď sa, daj si s nami pivo. A rýchlo si odkroj spečenej baraniny, inak ťa Gorivlad nechá ohlade. Netáraj, veď zasa drúzgam iba koštiale. Bohovia, odkiaľ sa berie ten hlas? Z Gorivladovej mysle. Tak sa dorozumieva. Chvíľu to bude nepríjemné, ale zvykneš si. Je to bes? Zlý, škodlivý démon? Bes? Rozhodne. Zlý a škodlivý? Len niekedy. Môžeme sa vrátiť k dôvodu, prečo sme tu? A k pivu, samozrejme. Žrec spomenul nejakú veštbu. A moje trápenie sa začalo pred 9 rokmi. Po smrti môjho strýka Utoriša v boji za Varmi som nastúpil na kniežací stolec a pojal za manželku Drahoslavu, dcéru najmocnejšieho pohoronského vladyku Svatoňa.
Po roku mi porodila syna. Nemám bratov, a tak po mne zdedí titul knieža. Dali sme mu meno Pribina, po mojom otcovi. V deň, keď sa chlapec narodil, sa v Nitre o polnoci zjavila sudička. Sudička? Vznešená bytosť v bielom háve, jemnom ako ranná hmla nad riekou. Prišla na belostnom tátošovi, s horiacou voskovicou v ruke. Vstúpila do dvorca a prikázala, aby sme ju zaviedli ku kňažicovi. Samozrejme, najprv sme si ju, ako káže obyčaj, uctili čbánkom medoviny a zlatou hrivnou. A nepovedala vám tá sudička náhodou aj svoje meno? Iste. Dobre si ho pamätám, volala sa Jasnomysla. Aha. Čo je? Prečo sa tak tvárite? Pokračuj, prosím. Ja sám som sudičku doviedol do Drahoslavinej komnaty. Jasnomysla vzala môjho syna do náručia a veštila mu budúcnosť. Prorokovala, že ešte než Pribina prekročí prah dospelosti, narodí sa druhé dieťa. V ten deň kniežací syn zomrie. A jeho smrť spôsobia čary. S Drahoslavou sme sa rozhodli nesplodiť druhé dieťa. Dlhé roky sa nám to darilo. Zhruba pred 5 mesiacmi som si všimol, že sa kňažnej zaokrúhlila postava. S plačom mi oznámila, že už 4 mesiace nosí pod srdcom dieťa. Tajila to predo mnou, pretože napriek veštbe on nechcela prísť. Celé 4 mesiace som na to neprišiel. Chlapi. Sprvoti som sa rozúril. Strach o Pribinu mi načisto pomútil rozum. Dal som zavolať Jarožíra a prikázal mu, aby plod z Drahoslavinho tela odstránil. Nebolo to možné. Starostlivo som Drahoslavu prezrel a dospel som k záveru, že potrat by mohol ohroziť aj život matky. Za to som nechcel byť zodpovedný. Možno som spravil chybu. Ako vládca vzmáhajúceho sa kniežatstva musí myslieť hlavne na následníka, ale rozhodol som sa, že budem veštbe vzdorovať. Nedopustím, aby sa naplnila. Preto som vás privolal. Vás, majstrov magických umení. Kňažná čoskoro porodí. Prišli ste na poslednú chvíľu. Chceš od nás, aby sme zabezpečili ochranu kniežacieho dvora pred nadprirodzenými silami? Správne. Drahoslava s Pribinom prebývajú v týchto dňoch v hradisku na Zobore. Je prísne strážené. Dovnútra nepreklzne nikto cudzí. Lenže moji muži sú obyčajní smrteľníci. Ozbrojení len oceľou a svojou chrabrosťou. Tomu, aby do hradiska vnikla temná mocnosť, možno neviditeľná a nehmotná, zabrániť nedokážu. To bude vaša starosť. Kde berieš istotu, že smrť tvojho syna nespôsobí niekto z nás? Hoci aj neúmyselne. Presne predtým som ťa vystríhal, knieža. To stačí, Jarožír. Konám ako konám. Ak niekto z vás môjmu synovi ublíži, úmyselne alebo nechťac, živý zo Zoboru neodíde. Vopred vás predtým varujem. Hneď ráno odídeme na posvetnú horu a zostaneme zavretí v pevnosti, kým Drahoslava neporodí. Kto nechce, nemusí ísť. Do rána vám dávam čas na rozmyslenie. To je čestná ponuka. Na druhej strane, ak Pribina prežije 7 dní po pôrode, každý z vás odo mňa dostane 3 zlaté hrivny. Nepotrebujem čas na rozmyslenie. Ráno s tebou odídem na Zobor. Ja takisto. Výborne. Ďakujem vám. Dnes si dôkladne odpočíňte po ceste. Počas nasledujúcich nocí možno nezažmúrime oka. Vojdi alebo zostaň vonku, ale hlavne rýchlo zatvor dvere. Si tu sám? Aha.
To si ty? Nevidel som ťa v tej páre. Áno. Som sám. Dobre. Neodvrátil si pohľad. Ako vieš? Vravila som, že ostatnými zmyslami vnímam svet jasnejšie než iný zrakom. Teraz už hlavu obracať nemusíš. Nevadí mi, keď sa dívaš. Ani mne nevadí dívať sa na teba. Tento párny kúpeľ je asi najjasnejším dôkazom, že sa Nitra skutočne vzmáha. Nič to ale nemení na tom, že sa tu stále verí nezmyselným poverám. Čo máš na mysli? Ale no tak. Vieš rovnako dobre ako ja, že tá veštba je jeden veľký nezmysel. Nie, to teda neviem. Ale choď. Nepočul si Radomíra? Tá vznešená bytosť, čo predpovedala kňažicovú smrť, nebola žiadna sudička. Bola to len jasnomysla. Obaja vieme, kto sa za tým menom skrýva. Isté, ale určité veštecké schopnosti jej uprieť nemôžeš. Veštecké schopnosti. Možno kedysi. Dnes je to už len úbohá troska s prepitým mozgom. Stretla som ju v lani vo Velehrade. Vôbec ma nespoznala. Medovina jej načisto zakalila zrak. Nezabúdaj, že nad Pribinovou kolískou stála pred 8 rokmi. Vtedy jej jasnozrivosť ešte nemusela byť otupená. Aj tak je pochabé veriť jasnomysleným predpovediam. Ale dobre, Čierny, ako chceš. Urobíme to po tvojom. Zahráme Radomírovi divadlo, aby sme si zaslúžili svoje zlato. Žiadna hra, Milada. Budeme hradisko strážiť poctivo. S plným nasadením. Nezabúdaj, čo sa nám prihodilo cestou sem. Prečo by sa nám niekto snažil zabrániť v príchode do Nitry, keby to všetko bol len výplod opitého mozgu? A čo tie chýrie o belbohových uctievačoch v Nitre? No dobre. Niečo na tom je. Budeme to teda brať vážne. Ale dnes nám knieža nakázal oddychovať. Tak oddychuj. Podáš mi brezovú metličku? Čo keby som ťa ňou vyšvíhal sám? Ako chceš. Ale nevychutnávaj si to príliš. Budem nežný. Nitra je hlboko podo mnou. Vyzerá len ako hemžiace sa mravenisko. Zdá sa mi, že stačí mocnejšie mávnuť krídlami a odfúkne domy a drobné postavičky ako hračky zo slavy. Letím k mohutnému horskému masívu severne od mesta. Z obor tu čupí ako obrovský zubrý bík z dávnych povestí. Majestátny, hrozivý. S bokom preklatým oštepom boha lovca zahynul na dosah od rieky. Prirástol k zemi a z chrbta mu vyrástol les. Od severnej brány mesta sa k zoboru plazí kamenistá cesta. Po úbočiach stúpa až na vrchol, na rozložitý zubrov hrb. Uprostred čerstvého rúbaniska stojí palisádou obohnaná tvrdza. Vidím nové doskové strechy, štíhle modly bohov na nádvorí, záblesky slnka na zbroji družiníkov na hradbách. Strážia pozorne, ochodze sa nimi len tak hemžia. Niejeden sa sústredene pozrie aj na mňa. Pozdravím ich výkrikom, obletím návršie a začnem klesať k ceste. Uprostred lesa zazriem skupinku jazdcov. Stúpajú po ceste hore sváhom. Pred nimi beží veľký čierny vlk. Vychádzajúce slnko vrhá medzi stromy ich dlhé tieň.
Ako vravím, Nitra je zo dňa na deň mocnejšia. Ale chýry o zlej veštbe spôsobili, že vladykovia a starešinovia začali reptať. Vraj snujú tajné plány na otrhnutie sa. Uchopenie moci do vlastných rúk. Nie je nič krehkejšie ako kniežací stolec bez následníka. Musíme tie pochybnosti zadusiť v zárodku. Sú tu aj iné veci, čo ľudí znepokojujú. O čo ide? V poslednej dobe sa okolo Nitry záhadne strácajú ľudia. Na lesných cestách, v odľahlých osadách. Hlavne ženy a deti. Najprv som tomu neprikladal zvláštny význam. Také veci sa stávajú. Po cestách sa potuluje všelijaká čvarga a lesy sú plné divej zvery a besov a blúdičiek. Lenže tie zmiznutia sa množia a hlavy rodov ma čoraz dôraznejšie žiadajú, aby som zakročil. Vyslal som najlepších stopárov a lovcov, ale nevysnorili vôbec nič. Medzi ľuďmi kolujú reči o bielovlasých, čiernookých démonoch, ktorí sa zakrádajú lesmi a lovia neopatrných, pocestných a zablúdených oneskorencov. Včera ráno sme na tých besov narazili. Presnejšie povedané, prepadli nás. A nie náhodou. Čo boli tí démoni zač? Moji starí známi, ľudožrúti zo súmračných hôr. Z temného sveta, kde je uväznený ich pán. Belboh. Belboh? To nie je dobrá mocnosť. Aj keď je to slnečný boh. Je to zlovoľný bes. Nepriateľ všetkých bohov na Veľdube. Nepodarené černobohovo dvojča. Jeho uctievači ho krmia ľudskými obetami. Naznačuješ, že tí nezvestní ľudia skončili na Belbohovom obetnom oltári? Nie je to vylúčené. Sme tu. Pôvodne tu stála Perúnová svätyňa a zrub pre strážcov. Starali sa o signálne ohne. Počas avarskej vojny som tu nechal vybudovať pevnosť. Útočisko, kam by sa mohli Nitrania stiahnuť v prípade nepriateľského nájazdu. Na pár dní bude našou skrýšou. To je mi teda vrúcne privítanie. Strážcovia majú rysy oči. Kto sa priblíži k hradisku bez dohodnutého znamenia, toho bez varovania prešpikujú šípmi. Vydržte chvíľu. Teraz môžeme ísť bez obáv ďalej. Vítaj, knieža. Všetko v poriadku, Godu? V úplnom. Odpusť, že sme na vás strieľali. Poznáš ale pravidlá. Vyčítam ti niečo. Práve naopak. Chválim ťa za vzorné plnenie si povinností. Priatelia, toto je Godun, veliteľ zoborskej stráže. Môj verný pobočník už od čias zavarskej vojny. Rogan, ty si na ňo isto spomenieš. Pravdaže? Zdravím ťa, Godun. Čierny Rogan, si stále na šive? Počul som, že ťa v lesoch za Hronom zmárnili Avary. Pokúsili sa o to. Rogan je nový černokňažník. Bude s nami strážiť kňažnú a pribinu. Knieža, som si istý, že to moji muži zvládnu. Poradíte si so smrteľným nepriateľom. Nepochybujem. Lenže veštba predpovedala inú. Zákernejšiu hrozbu. Na to sú tu čarodejníci. Keď už sme pri tom, ako sa vám to zatiaľ javí? Cítim tu slabé magické pole. Aj ja. Obklopuje tamten zrub s bíčimi lepkami na rohoch. Perúnová svätyňa? Samozrejme. Je prirodzené, že odtiaľ cítiš nadprirodzenú silu. Naši predkovia postavili chrám na mieste, kde z hory vybiera prameň moci. Je to v poriadku, Rogan? Vyžarovanie je okolo väčšiny svetísk. Pre istotu tam nazrieme. Ale zatiaľ by som kvôli tomu nerobil rozruch. Inak necítim nič mimoriadne, z čoho by mi vstávala srdť dubkom. Neskôr prebudím démona v meči a preskúmam to tu dôkladnejšie. Tak či onak, nesmieme sa spoliehať na šťastie. V
pevnosti nezostane nik, koho prítomnosť nie je nevyhnutná. O to som sa už postaral. Je tu len pôrodná baba Bohuna, Jarožír a ozbrojená stráž. Družiníkov som vybral osobne. Sú to statoční a bezvýhradne oddaní chlapi. A Godun mi je ako vlastný brat. Dobre. Kto bude strážiť Pribinu? Ja sám. Zavrieme sa v jednej z komnát. Už som dal zatlcť okná dubovými doskami. Dvere zatarasím železnou závorou a postavím pred ne pol tucta najlepších bojovníkov. My s Miladou budeme strážiť vonku. Teraz by som rád navštívil kňažnú. Nasleduj ma. Ja si zatiaľ dôkladne obzriem hradisko. Pierko! Vítaj, černokňažník. Takže si predsa dorazil. Bohom buď vďaka. Pozdravujem ťa, kňažná. I teba, kňažic. Takže tomuto mužovi si zveril do rúk môj život, otec. Správne. Rogán zo svätyne krvavého ohňa. A na moje milé prekvapenie aj dávny priateľ. Môžeš mu dôverovať. Pribina o celej veci vie? Pravda, že viem. Chcela by som so svojím novým ochrancom hovoriť medzi štyrmi očami. Necháte nás? Iste. Poď, synak. Posaď sa ku mne, Rogan. Nech nemusím zvyšovať hlas. Jednak som slabá, jednak nechcem, aby nás počuli ďalšie uši. Počúvam ťa, pani. Prečo tie tajnosti? Najprv mi povedz. Naozaj hrozí môjmu synovi nebezpečenstvo. Ťažko povedať, pani. Určitá hrozba tu je, ale pokiaľ ide o veštbu... Čo? Nechcem v tebe prebúdzať zbytočné nádeje. Len hovor. Žena, čo Pribinovi predpovedala smrť, nie je naozajstná sudička. Takže celá veštba je výmysel? Možno, a možno nie. Jaslomyslá je hádačka. Má dar jasnozrivosti. Takže predsa len vidí budúcnosť. Áno. A zneužíva to. Obchádza sídla bohatých veľmožov, o ktorých vie, že očakávajú potomka. A keď sa roznesie chýr o pôrode, oblečie sa do bieleho hávu a predstúpi pred šťastných rodičov, vydávajúc sa za súdičku. Zarába si tak na živobytie a povedal by som, že celkom slušne. Všetci poznajú starý zvyk s pohárom medoviny a zlatom. Jaslomyslá je vlastne šikovná podvodníčka. Ale naplňajú sa jej predpovede. Vízie budúcnosti bývajú väčšinou nejasné a zmetené. Jeden obraz strieda druhý a neraz sa celkom pomiešajú. Čo vlastne Jaslomyslá videla, keď stála nad Pribinovou kolískou a či to správne vyložila, to je otázne. Avšak na možnosť, že je to celé iba omyl, by som sa nespoliehal. Treba rátať so všetkým. Mám podozrenie, že niekto bude chcieť veštbu naplniť. Bez ohľadu na to, či sa Jasnomysla mýlila, alebo nie. Chápem. V poslednej dobe sa dejú zvláštne, nedobré veci. Zjavujú sa neblahé znamenia. Máš zlé predtuchy? Preto si so mnou chcela hovoriť o samote? Chcem len poznať tvoj názor. Počúvam. Myslíš, že by obyčajný smrteľník mohol nazrieť do budúcnosti? Mala si videnie, kňažná? Odpovedz na otázku. Stáva sa to. Najčastejšie počas spánku. Ľudia podceňujú silu snov, ktoré nám často ukazujú veci, čo sa ešte len majú stať. Áno, sny. Mala si nejaké, pani? Nejaké veľmi živé? Mala, Rogan. No neboli to sny, ale... Príšerné nočné mory. V spánku sa mi zjavoval démon. V noci prichádzal k môjmu lôžku a zmocňoval sa ma. Tak, ako si muž berie ženu. Obťažkal ma a ja som porodila znetvorené dieťa.
obludu s vlčími cesákmi a očami ako diery do podsvetia. A keď som ho začala kojiť, zaútočilo na mňa a zubiskami mi rozhryzlo prsia do krvi. Mohlo by to niečo znamenať? Neviem. Ženy v očakávaní mávajú často zlé sny. Telo podvedome vníma dieťa ako cudziu vec, ako niečo nepriateľské. S tým, že čakám dieťa, to nemá nič spoločné. Tie hrozné veci sa mi totiž už dlhší čas nesnívajú. Kedy ťa trápili naposledy? Zhruba v dobe, keď som počala. Pred 9-10 mesiacmi. Keď som potom prestala mať krvácanie a zistila som, že nosím pod srdcom Radomírovo dieťa, zlé sny sa vytratili. Pani, nesiem ti tvoj odvar. Môžem vojsť? Len poď, Bohuna. Nikomu nepovedz, čo som ti prezradila, černokňažní. Spoľahni sa. Spala si, pani? Málo. Mám bolesti. Dieťa je veľmi silné. Kope čoraz mocnejšie. Zrejme sa už nevie dočkať. Skús si odpočinúť, pani. Potrebuješ silu. Odhadujem, že už zajtra príde tvoj deň. Áno. Tiež si to myslím. Rogan. Budem v strehu, pani. Milada, preber sa. Už je čas? Blíži sa polnoc. Pred chvíľou som bol znovu pri kňažnej. Už sa to začalo. Vyzeráš strápene. Je niečo nové? Po zotmení som zabodol krutomor do nádvoria. Prebudil démona v meči a rozdúchal krvavý oheň. Ešte raz som magickým vedomím dôkladne presnoril celé hradisko. A? Zachytil si niečo? Mhm. Čary? Asi. Bola to len slabá ozvena, ledva sa ma dotkla a hneď sa zasa stratila v temnote, ale mám podozrenie. Radomír sa chystal obetovať Perúnovi. Možno sa pritom uvoľnila nejaká sila. Nie, nešlo to zo svätyne, je to len domnienka, ale zdá sa mi, že prameň moci je priamo tu, v hlavnej budove. Je ale veľmi dobre skrytý. Má okolo seba ochranné magické pole, ak mi rozumieš. Asi áno, pokračuj. Ak vyšleš pátracie kúzlo na zistenie prítomnosti mágie, ten čarovný štít ho dokonale odrazí. Nezachytíš ani samotné žriedlo sily, ale ani magickú clonu okolo neho. Preto sme ráno nič necítili, až krvavý oheň to odhalil. Stále to však nie je nič určité, len akési chvenie v podvedomí. Ako keď stojíš uprostred noci v hustom lese a z tmy ťa pozoruje dravá šelma. Nevidíš ju, nepočuješ, necítiš, ale aj tak vieš, že je tam. Ak je tvoja predtucha správna, máme dočinenia s veľmi schopným čarodejníkom. Také kúzlo nevytvorí hociaký dedinský podrezávač sliepok. Navyše čary tohto druhu potrebujú neustály prísun energie, takže mák, ktorý nás takto vodí za nos, musí byť priamo tu, v hradisku. Povieme to ostatným? Kdeže, nikomu ani muk. Nechcem nepriateľa vyplašiť. Pierko, som pripravená. Poďme. Pospal si si, Goria? Ty varí, hej. Nie. Keby bolo treba, máme ten zázračný nápoj, čo navarili Milada s Bohunou. Hádam nás udrží na nohách. Zaručenie. Rozdeľme si úlohy. Ja budem hliadkovať na nádvorí. Pierkovým zrakom uvidím, či sa niekto nepokúša dostať do hradiska zvonku. Lesmi na úbočiach by sa mohli prikradnúť bielovlasy. To je pravda. Keď sa raz Belbohovi besy začnú obšmietať okolo, nezbavíš sa ich len tak ľahko. Zostanem pri hlavnej budove. Goria, ty budeš striehnuť v spálni kňažnej Drahoslavy. Čože? Aj počas pôrodu? Hlavne počas neho. Nebol by som užitočnejší inde. Bol, ale treba postrážiť kňažnú aj novorodeniatko. Nechceme predsa, aby nás zaskočila nejaká nepredvídaná okolnosť. Napríklad čo? Neviem. Preto je to nepredvídaná okolnosť. Choď. Kňažnú i pôrodnú babu som už na tvoju prítomnosť pripravil.
budeme sa dorozumievať myšlienkami aj s tebou. Milada, keby sa niečo zomlelo a museli by sme sa rozdeliť, zvládneš to? Myslím, že áno. Výborne. Knieža, bol si v svätyni až doteraz? Vzývali sme s Jarožinom bohov na Veldube, aby nás ochránili pred zlými mocnosťami. Žrec bude v modlitbách pokračovať až do pôrodu. Ste pripravení? Od tejto chvíle budeme mať oči na stopkách. Ty sa postaraj o Pribinu. Nesmieš k nemu za žiadnych okolností nikoho pustiť, aj keby domom lomcovali všetci zlí duchovia. Neotváraj dvere. O to sa neboj. Idem za Godunom. Nech zburcuje všetkých družiníkov. Pokojne, pani. Dýchaj z hlavy. Všetko sa ešte len začína. Priložím na oheň. Nech sa voda čím skôr zohreje. Braček, vnímaš ma? Pravdaže, čo sa deje? K nažnej práve vytiekla voda. Myslím, že decko to už prestalo baviť a pýta sa von. Velesové rohy. Naozaj sa na to musím pozerať. Raz som bol pri tom, keď prichádzali na svet volčatá. Potom... Netáraj, Goria. Je to predsa zázrak zrodenia. Ohromne vtipné. Godun? Kontroluješ hliadky? Okrem iného. Mužom už klipkajú oči, tak im dávam napiť bohuninho posilňujúceho nápoja. Vy by ste si tiež mali dať, ešte mi zostalo. Vďaka. Máme vlastné zásoby. Plnú čutor. Pôjdem teda ponúknuť Jarožírovi. Nech sa mu občerstvia sily. Jeho modlitby dnes budeme potrebovať. Oh, bohovia, už sa to začína. Decko sa derie na svet. Buď v strehu, Goria. Cítim nebezpečenstvo. A ja... Len keby som mohol určiť, odkiaľ prichádza. To nechaj na mňa. Dávaj pozor na kňažnú a dieťa. Godun mal pravdu. Posilníme sa. Nápoj nám zostrí zmysly. Fuj, pri Velesovi. To nie je odvar, čo som namiešala. Je v ňom niečo navyše. Je otrávený. Zrada. Bohuna. Ona jediná mala prístup ku kotlíku. Goria! Decko je už skoro na svete. Daj pozor! Bohuna je zradkyňa. Zrejme slúži Belbohovi. Morenine kosti. Čo mám robiť? Decko sa práve narodilo. Milada, utekaj do svätyne. Zachráň Jarožíra. Nesmie sa napiť. Ja bežím na pomoc Gorivladovi. Bohovia na Veldube. Už som skoro pri tebe, Goria. Cítiš tú silu? Konečne tryská naplno. Jej zdrojom je... To dieťa! Práve otvorilo oči. Sú celkom čierne. Ako oči bielovlasých a teraz... Čo sa stalo? Samo si prehrízlo pupočnú šnúru. Má zuby. Nie zuby. Tesáky. Pribluch. Čo to kňažná porodila? Vítaj, mocný vládca. Vítaj znovu zrodený. Tvoj príchod sme starostlivo pripravili. Tvoje vojsko už čoskoro opustí súmračné hory a prejde do sveta smrteľníkov. Nerád ruším toto radostné uvítanie do života, ale tešíš sa predčasne, bosorka. Aj ty, rara hrusmi. Naspäť, prašno! Nedotýkaj sa ho! Inak! Inak čo? Odovzdaj mi to, decko, kým ti vravím po dobrotky. Goria! Je zamknuté! Nepomôžem ti, braček. Zahnal som strigu do kúta, ak ju spustím z očí. Mohla by ma zakriať. Musíš dvere vykopnúť. Rogan! Goria! Počujete ma? Čo sa deje, Milada? Som vo svätyni. Jarožír je mŕtvy. Otrávený? Podrezaný.
Na obetnom kameni. Pri bohoch, to je Godunova práca. Je spriahnutý s Bohunou. Uteč odtiaľ, Milada. Godun sa tam niekde môže skrývať. Myslím, že už je o zadným vchodom. Za modlami sú otvorené dvere. Je tu ale niečo horšie. Čo? Veľký Perúnov štít je pofrkaný Jarožírovou krvou. Je pozlátený, blízka sa ako zrkadlo, ale neodráža vnútro chrámu. Práve naň otvorom v streche zasvietilo slnko. Jeho povrch je okno. Vidím za ním akési temné vrchy pod zachmúrenou oblohou. To sú súmračné hory, Belbohovo väzenie. Godun premenil Perúnov štít na pránu. Zrejme ním chce privolať vojsko bielovlasých. Preč odtiaľ, Milada, utekaj! Ale kto zastaví bielovlasých? Ja! O chvíľu som tam! Gorivlad! Braček? Máš situáciu pod kontrolou? Áno, ale neviem dokedy. Garparo! To decko! Práve skočilo do pece! Čože? Oheň mu neublíži! Ujazdi hore komínom! Rýchlo! Musíme ho lapiť! Vyletelo z komína a zbehlo po streche na druhú stranu domu. Tam je Pribinová komnata! Rýchlo! Otec! Zalez do kúta, synak! Nech sa stane čokoľvek, zostan tam! Kto sa k nám dobíja, otec? To hneď uvidíme. Godun! Ty? Ja! Hra na priateľstvo sa skončila. Pozor, otec! Na stope! Godun! Zabi knieža! Na moju počesť! Ja sa postarám o syna! Ako rozkážeš, pane! Odstup! Vydrž, synak! Pane! Zachráň ma! Prekliatý zradca! Chceš dať svojmu bohu krvavú obetu? Tak ho napoj vlastnou krvou! Nechaj ho, potvora! Počuješ? Zlez z neho, inak ťa... Stoj, hlupák. Ešte krok a prehryznem Pankhartovi krk. Otko! Nie, počkaj. Neubližuj mu. Tak zahoď to železo. Ak nechceš, aby som tieto steny vymaľoval krvou tvojho prvorodeného, hneď pustí meč. Dobre, dobre. Nech je potvora. Teraz nechaj chlapca odísť. To určite. Tak dosť. Ustup, knieža. Ja sa už o všetko postarám. Opatrne, Rogan. Zmocnil sa Pribinu. Neboj sa, nedovolím, aby sa kňažicovi niečo stalo. Viem, kto si. Všivavý černobohov poskok. A ja viem, kto si ty, Belboh. Dávno spolu vedieme vojnu, ale až dnes sa konečne stretávame tvárou v tvár. Čakal som, že budeš väčší. Aj v tejto podobe mám dosť sily, aby som ťa zmárnil. Takže nakoniec si našiel spôsob, ako uniknúť zo súmračných hôr. Cez bránu, v lone smrteľnej ženy. Presne tak. Všetka vina padne na toho hlúpeho žreca. Ľudia si ho zapamätajú ako šialenca, ktorý vyvolal démonov a spôsobil smrť družiny v radisku, kniežaťa i jeho prvorodeného syna. A ja budem piť mlieko z drahoslaviných prs a čakať, kedy nastúpim na kniežací stolec. Raz bude nitrianske kniežactvo mocné a ja mu budem vládnuť. Podrobím si všetky kmene medzi Dunajom a Jantárovým morom. Opäť sa mi budú všetci kláňať a krmiť ma sladkým ľudským mesom. Iba ak ti to dovolím. A to nemám v úmysle. Bojíš sa, čo? Cítiš silu, ktorej nedokážeš čeliť. Moc Černoboha a Radhosta. Vieš, čo teraz urobím? Odkopnem ten tvoj krpatý biely zadok naspäť do súmračných hôr. Tam budeš hniť na veky. Skús to, ale predtým odhryznem Pribinovi hlavu. Otko! Nie! Na bok, Pribina! Utekaj! Ku mne, synak! Všetkých vás kantrím!
Otec, bál som sa. Už je po všetkom, synak. Aspoň dúfam. Je to mŕtve, Rogan? Nie celkom. Zahnal som Boha tam, odkiaľ prišiel. Zomrela len jeho telesná schránka. Takže Jasnomysla mala predsa len pravdu. V deň, keď Drahoslava znovu porodila, mágia zabila môjho syna. Nebol to tvoj syn, knieža. Bolo to zlo, ktoré sa zrodilo cez tvoju ženu a chcelo nás všetkých zahubiť. Musíš si spomienku na tento deň vymazať z mysle. Ďakujem ti, vedma. Zachránila si môjmu synovi život. Ja? To pierko. Gloria! Kto ti to spravil? Kto asi? Tá suka Bohuna! Chcel som vám ísť na pomoc. Zubami som vytiahol závoru a vybehol na nádvorie. A tam sa na mňa zozadu vrhla. Načisto ma v tom zmetku prekvapila. Ani neviem, odkiaľ vzala oštep. Zranenie sa ti zaraz zahojí. Tak ako aj mne. Ale bolí ma ako obyčajného smrteľníka. Kam ušla Bohuna? Do svätyne. Cítite tie porivy zlej moci? Godun otvoril bránu do súmračných hôr. Možno z nej už lezú bielovlasy. Áno, už prichádzajú. Bohuna im poslúžila ako prvé sústo. Po prechode trhlinou medzi svetmi sa potrebovali potúžiť trochou ľudskej krvi. Nik nebude za tou strigou nariekať. Ale nestojme tu tak. Bielovlasých treba zahnať a bránu zavrieť. Čím skôr, tým lepšie. Takže nás čaká ešte jeden tuhý boj. Ste pripravení? Ja rozhodne. Poďme. Prišla jeseň skoro. Ochladilo sa? Doniesol som ti plášť. Ďaka. Pred chvíľou som bola u Drahoslavy. Ako sa cíti? Telesne čoraz lepšie, hoci je stále slabá. Horšie je to s jej dušou. Použila som rovnaké čary ako na Pribinu, aby som v nej čo najviac potlačila spomienky na zoborskú hrôzu. Ale aj tak tým zostane poznačená. Mesiace tehotenstva a nenaplnené materské očakávanie. Toľký žiaľ nezotrú ani najmocnejšie čaly. A Radomír? Už s ňou hovoril? Stále sa jej vyhýba. Zrejme sa už neprenesie cesto, že nenosila pod srdcom jeho plod. Snažila som sa ho presvedčiť, že Drahoslava teraz potrebuje všetku jeho lásku, ale ako by ma vôbec nepočúval. Celkom sa upel na Pribinu. Smutné. Už čoskoro budeš musieť odísť, pravda? Vrátiš sa do svätyne krvavého ohňa? Neviem. Ešte stále na to miesto nedokážem myslieť ako na domov. Nik ťa tam nečaká? Veru, Nik. Mohla by si ísť so mnou? Mohla. Ale nie hneď. Prečo? Už nás tu nič nedrží. Bielovlasí sa už v lesoch nezjavujú. Belbohových uctievačov, ktorí sa schádzali po nociach v Perúnovej svätyni na zobore, sme tiež odhalili. Som liečiteľka. Zostanem pri Drahoslave, kým sa celkom neuzdraví.
Je to moje poslanie. Démon v tvojom meči sa zobudil. Čo to znamená? Niekto ma volá. Zapichni, Krutomor, to za mňa. Niekto nás práve vzýva. Otvoríme trhlinu v priestore, aby sme sa mu zjavili. Mocný černokňažník, tak predsa doniesol sa k nám chýr, že svätyni krvavého ohňa opäť vládne mák zrodený z černobohovej krvi. Obrat krvavého ohňa bol našou poslednou nádejou. Nedúfali sme, že sa nám podarí. Hovor k veci, žrec. O akú pomoc ma žiadaš? Zlo sa šíri s močiarou na východe. Ľudožravé boginky sa pária s divými lesnými mužmi. Útočia na naše obydlia a kradnú deti a mladé ženy, aby ich mesom krmili svoje hnusné mláďatá. Vyslali sme do močary s glovcom, ale z tucta mužov sa vrátili len dvaja. Jeden zomrel na zranenie od pazúrov a tesákov, druhý zošalel a iba nezmyselne bľaboce. Sme zúfali, vládca ohňa. Ty vraj dokážeš ubiť démonov. Pomôžem vám. Počkajte na môj príchod a zatiaľ nič nepodnikajte. Neposielajte ďalších lovcov. Na noc sa dobre zatvárajte. Dajte pozor, aby sa nik netúlal po lesoch sám. Vďaka ti, ó vznešený. Musíš odísť. Je to moja povinnosť. Tak ako je tvojim poslaním liečiť. Rozumiem ti. Pôjdeš ďaleko? Goria? Ďaleko. Na sever do povodia Vysly. Mrzí ma to, Milada. Tí ľudia ma potrebujú. A ja im nemôžem odmietnúť pomoc. Odídem hneď ráno. Takže nám zostáva posledná spoločná noc. Znášam sa vysoko nad kopcami pokrytými čerstvým snehom. Som rýchla, silná, slobodná. Nedokážem si to však naplno vychutnať. Cítim sa osamel. Nikdy predtým to nebolo také intenzívne. Za mesiac a pol, čo uplynul od udalostí na zobore, som nezabudla. Ani trochu. Vzduch je mrazivý. Hlboko podo mnou uprostred beloby sa pohybuje jazdec. Útla postava na strakatej kobylke. Hľadím na ňu ako na iného človeka, hoci som to ja. Mierí na severozápad, do povodia Moravy a ďalej k úpetiu jesenných hôr. Tam, kde sa týči ponurá kančia hora a na nej svätyňa krvavého ohňa. Nenechám osud, aby rozhodoval za mňa. To ani náhodou. Počúvali ste pôvodnú rozhlasovú hru pre mládež Juraja Červeniáka Kliatba na zobore. Účinkovali Peter Rufus, Miroslav Kolbašský, Sidi Tobias, Marek Gajšberg, Karol Čálik, Jana Lieskovská, Alexander Barot, Sonia Ulická, Vladimír Jedľovský, Martin Zatovič, František Kovár a Vladimír Minarovič. Hudba doktor Pezinský, dramaturgia Hanna Rodová, zvuk Peter Daniška, réžia Robert Horniak. Slovenský rozhlas 2010.